Čo no, a nič, sedeli sme v aute a sme na Rafali. Rafali sme, no. A to čo znamená? Išli sme do Spišskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Ako sa to Šofér mal 2,5 promile. Šofér išiel do nemocnice. Ja som pil, ja som sedel vzadu. A vodič? A vodič bol za volantom, nie? Ale pil tiež za volantom? No nepil. Nepil? Ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. Aha, a nebali ste sa, že mali opil? Nie. Ani ste mu nepovedali ničomu? Nie, celú cestu prešiel, do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. Aha. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile. Ja nie, ja som trezvý. No, on je trezvý, ale nemá vodičák. A kde ste? Tu asi vyletel, chalan. Tu asi vyletel a tam dopadol. Vidíte, kde je auto. A aký to bol? Dvakrát na strechu, my sme sedeli 4 v aute. Koľko sme sedeli v aute? 4 plus 5. 4 plus 5. No. 2 raz nás otočilo, psovi nič, pes je tu. Mne ide krv len. Ja mám tu dačo rozbité, neviem. Ale v pohode. Ako? A aký to bol pocit padať tak dole do rokliny? Jaký to bol pocit? Ja som nevedel, lebo ja som už driemal. Ako, ja som driemal v aute, len som zrazu cítil, že dačo. Takže som cítil len, jak sa točí auto. Pozrite na to auto. Má vybité všetky šiby. Všetky okná má vybané. To môže byť na šrotovisku, to takára. Či ber toto z Denova. Na čo ti to bude? Kotúč. Prielbu. Nemá sem poď. Keď paraj kopec, prežil haváriu.